Nadácia Teatry aj tento rok organizuje veľkú charitatívnu akciu Káčer na bicykli. Správca našej nadácie včera vyrazil na svoju týždňovú púť, počas ktorej priamo na ceste motivuje ostatných, aby pomohli ľuďom, ktorí to potrebujú. Peter má za sebou prvú etapu z Bojníc do Turčianskych Teplíc a o malú chvíľu štartuje opäť. A tak ako včera, aj dnes sa s týmom spájame naživo. Dobrý deň, pozdravujem všetkých divákov televízie Teatry, ktorí nás práve teraz sledujú na životu z Handlovej a pozdravujem aj Handlovú, ahoj! Krásna atmosféra, priatelia, tu v krásnom mestečku Handlovej, pretože už o malý moment sa tu bude prepisovať história. Ja už to hovorím niekoľkokrát, história možno nie samotného mesta, teda určite nie, ale minimálne história nadácie televízie Teatry, ktorá už o malý moment štartuje druhú etapu v rámci 4. ročníka Káčera na bicykli 2017. Je to naozaj skvelé podujatie, ktoré spája tú dobrú myšlienku, a to je pomoc ľuďom, ktorí to potrebujú. A práve Peter Káčer išiel s kožou na trh, ak to takto poviem, pretože sa vydal na slovenské cesty a každý deň bicykluje pre iný príbeh. Priatelia, príbehy vidíte už niekoľko dní a týždňov na televízii Teatry, môžete si ich pozrieť, sú to naozaj veľmi ťažké príbehy ľudí, ktorí potrebujú našu pomoc, a preto pomôžte a podporte Petra Káčera aj takýmto spôsobom, a je to úplne jednoduché. Stačí poslať prázdnu SMS na číslo 832. Priatelia, ten dnešný deň je o niečo výnimočnejší, pretože dnešný deň Peter Káčer venoval pre malého Paťka z Padaroviec, ktorý potrebuje našu pomoc, a musíme mu spoločne pomôcť, pretože bez toho jednoducho si nepomôžem. Takže pošlite prázdnu SMS na číslo 832. Toľko k samotným takýmto technickým informáciám. Priatelia, krásna Handlová, krásna atmosféra od týchto detí. Ešte raz, deťurence, ahojte! Myslím, že nie je ani čo dodať. Dámy a páni, za toto všetko vďačíme aj jednému človeku, ktorého teraz prosím, aby prišiel medzi nás, pán Rudolf Podoba, primátor mesta Handlová. Veľký potlesk! Krásny deň vám všetkým želám. Krásny deň všetkým, ktorí pozerajú TA3. Vítajte v Handlovej. Sme radi, že ste prišli. Ďakujeme za takéto krásne ranné privítanie. Pán primátor, prečo ste sa vy rozhodli podporiť túto akciu? Je to naozaj pekná akcia, musím uznať. Krásnu atmosféru ste nám dotvorili. Prečo? Viete, žijeme takú čudnú dobu. Médiá sa nám snažia povedať, ako sa máme správať, ako sa máme obliekať, čo je in, čo není in. A v tejto uponáhľadnej dobe, ako keby sme zabudli sa možno zastaviť a troška vnímať tak ten krásny Goetheho výrok "Postoj, chvíľa si krásna". A potom príde človek, ktorý sa volá Peter Káčer, ktorý si dá krásny slogan "Majte dušu na správnom mieste", a ja musím povedať, že je to niečo úžasné, že musí prísť takýto človek, ktorý potrebuje pomôcť a jednoducho má to srdiečko na tom pravom mieste a on chce pomáhať a chce rozdávať jednoducho radosť tým, ktorí ho potrebujú. Pre mňa Peter Káčer je neskutočná osobnosť, ktorého veľmi rád uvítam v našom meste kedykoľvek. Želám mu, aby toto podujatie dopadlo tak, ako si to on predstavuje, a chcem poprosiť všetkých ľudí dobrej vôle, aby sme jednoducho nezabúdali na to, že treba pomáhať. Presne tak. Krásne slová, pán Rudolf Podoba, primátor mesta Handlova. Pán primátor, ale vy ste si s Petrom Káčerom už dali také malé stredko a rozhodli ste sa urobiť jedno také pekné gesto spolu s Petrom Káčerom. Čo to je? Isté. Samozrejme, že tak, jak ste povedali, pán redaktor, chodíte po slovenských mestách a jednoducho v každom tom meste nájdete krásny príbeh, citlivý príbeh. A jednoducho aj tu u nás je príbeh malého človečika, 9-ročného samka, ktorý nemal to šťastie ako väčšina detí, ktorý je na tomto námestí. A jednoducho Peťo Káčer sa rozhodol v rámci nadácie, ktorú správujete, jednoducho venovať tomuto chlapčekovi krásnu sumu. Ja, ak dovolíte, by som ako primátor tohto mesta, ako človek, chcel aj povedať to, že ak Peter Káčer dáva takúto sumu z nadácie Markíza, tak ja ako občan, človek, takú istú sumu venujem tomu chlapčekovi, nášmu samkovi, takisto. Krásne, obrovský potlesk, dámy a páni. Pán primátor, nech sa páči, tu poďte s Petrom Káčerom.
Odovzdáte symbolický šeb a poprosím, aby medzi nás prišla pani Katarína Dolnická so samkom, ktorí si tento šek naozaj zaslúžia. Takže obrovský potlesk, dámy a páni, k tomuto krásnemu momentu a krásnemu gestu, ktoré prichádza. Ďakujeme veľmi pekne. Krásne momenty a krásne chvíle. Priatelia, ale ideme za človekom, ktorý toto všetko robí, ktorý stojí za nadáciou Televízie Teatria, ktorý išiel s kožou na trh a bicykluje a začína druhú etapu Káčera na bicykli 2017. Peter, poďte sem trošku bližšie, prosím. Cyklisti, poďte sem, aby sme vás pekne videli. Peter, prečo si sa rozhodol bicyklovať opäť? Kde vznikla tá myšlienka vlastne? Skúš nám niečo povedať o histórii Káčera na bicykli, pretože to, že bicykluješ pre ľudí, ktorí to potrebujú, už vieme všetci, ale kde vznikla tá myšlienka? Kedy ťa to napadlo? Dobrý deň prajem. Takže myšlienka vznikla pred tými 3 rokmi, kedy som si kúpil prvý takýto bicykel a keďže mám rád výzvy a som chcel sám pre seba niečo dokázať, tak som si povedal, že prejdem sám s kamarátom na druhý koniec republiky bez nejakého úmyslu a potom, keď som to spomínal v televízii, tak vtedy vznikla myšlienka, že dajme tomu aj nejaký význam, nejakú myšlienku. Takže tak vznikla táto akcia, ktorá už teraz je 4. ročník. Krásne momenty, krásne informácie. Peter, 7 príbehov, každý deň pre niekoho iného. Dnes to je malý Paťko, potrebuje našu pomoc. Ako môžeme pomôcť? No, môžeme pomôcť tak, že pošleme prázdnu SMS-ku na číslo 832. Každé euro, ktoré príde takto do nadácie, je použité určite na dobrú vec. Takže máme návod ako na to. Prázdna SMS na číslo 832 a obrovský potlesk Petrovi Káčerovi. Ďakujeme, krásna atmosféra, super. Peťo Škoda, poď sem medzi nás, ďalší člen tímu, ktorý pomáha Petrovi, bicykluje s ním a taktiež maká pre nás všetkých, pretože je tu niekto, prišli ľudia, cyklisti, ktorí Petra podporujú, ale my šliapať do pedálov nemusíme. Aj keď by sme to urobili, ale nemusíme, práve preto sú tu chalani, ktorí sa dali na niečo takéto a pomáhajú aj takýmto spôsobom ľuďom, ktorí to potrebujú. Peťo, ahoj. Čauko. Ako si pripravený na dnešok? Ako je Peťo pripravený na dnešok? Lebo je to pomerne náročná etapa, Handlová Kremnica. Odpočinutí sme, po včerajšku sme nabrali nové sily a pôjde to. Čo nás čaká? Ten veľký kopec dáte hneď tuto z Handlovej? Ten dáme ako nič. Peťo ho hlavne dá ako nič. Presne tak, obrovský potlesk, Peťo Škoda. Dámy a páni, všetci, ktorí ste tu, deťurence, ďakujeme vám veľmi, veľmi pekne, že ste prišli a vytvorili nám takúto krásnu atmosféru. A myslím si, že by sme pomaly, ale isto mohli ísť na to. Takže poprosím, aby sem medzi nás ešte prišla pani Katarína Dolnická, ktorá nám symbolicky odštartuje Petra Káčera na jeho druhú etapu veľkej charitatívnej akcie Káčer na bicykli. Priatelia, som veľmi rád, ešte pomáhajme ľuďom, ktorí to potrebujú. Je to úplne jednoduché. Stačí poslať prázdnu SMS-ku na číslo 832 a ten dnešný deň a tie dnešné kilometre Peter venuje pre malého Paťka Spadaroviec, ktorý má svalovú atrofiu a má vážne zdravotné problémy. Lenže tak tomu dokážeme pomôcť. Takže ideme na to? Ideme štartovať druhú etapu Káčera na bicykli 2017. Takže ideme na to. 5, 4, 3, 2, 1, štart! Peter, ahoj! Krásne momenty. Peter Káčer vyráža na druhú etapu veľkej charitatívnej túr Káčer na bicykli. Ahoj! Krásna atmosféra, super nálada, ďakujeme vám veľmi, veľmi pekne a uvidíme sa dnes popoludní v Kremnici. Tak,
Deťurence, ale ten program dnešný ešte nekončíme, takže ešte zostaňte tu s nami, pretože už o malý moment nás čakajú ďalšie vystúpenia. Takže vy, ktorí ste ešte nevystupovali, pripravte sa, deťurence, ešte zostávame. Káčera sme odprevadili a všetci ešte, ak môžeme, pomáhajme. Prázdna SMS na číslo 832. Je to mimoriadne dôležité, pretože pomáhame ľuďom, ktorí to potrebujú. Decká, páčilo sa vám? Vlaječky hore. Pavol Kyrinovič nám naživo priblížil atmosféru z charitatívnej akcie Káčer na bicykli a pomôcť samozrejme môžete aj vy. Zostaňte s televíziou Teatry.